dávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Prvú pomoc? Tu nie. Ale kde som bývala, v Olohovci, tak áno. A pri akej príležitosti to bolo? Pri infarkte. Dostal infarkt, tak som mu musela pritlačiť na hruď a dala som mu do ruky mikrotenový sáčok, aby do neho dýchal. A pomohli ste mu? Pomohla, no ale bohužiaľ už nežije. A aj ste sa báli, že sa môže stať, že mu náhodou ublížite? Viete čo, ani nie pri tej prvej, pri tom tlačení na hrud, lebo... Podávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? No, zatiaľ nie. Ale vedeli by ste to? No, tak z časti by som vedel. A čo by ste napríklad nevedeli? Čo by som nevedel? To je dosť ťažká otázka, čo by som nevedel. Taká by bola situácia podľa toho. Treba riešiť podľa toho. Kde ste sa učili podávať prvú pomoc? Joj, v autoškole, na vojne. To boli také hlavné veci. Dali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Nie. Nie. Nebola taká príležitosť, nie, hej? Nie. A vedeli by ste to, keby ste museli? Neviem. Neviem, ja som to neskúšal, tak neviem. No ale niekde ste sa to určite učili. To bola škola, to je pred 30 rokmi. 40. Ale teraz to stále propagujú niekde. Nepočuli ste o tom? Málo sledujem televízor. Uh-huh. A v autoškole? Nechodím, lebo aj autoškolu nemám, ani vodičák. Podávali ste už niekedy niekomu prvú pomoc? No, áno. Áno. A pri akej príležitosti? Pracovných. Čiže pracovný úraz? Áno, áno. A podarilo sa, pomohli ste? Podarilo sa, lebo robím také, ako zase v takoj práci, že musím aj toto ovládať. A kde ste sa to naučili, teda na nejakom kurze? Hej. Aj na škole. Takže máte zdravotnú školu? Nemám, ale učila som aj zdravotníctvo. A akým spôsobom ste tomu človeku podali prvú pomoc? Ale akým spôsobom? Potreboval, tak zase pomáhala jemu, čo som uvedela. A tak umelé dýchanie? Ale... Nie, umelé dýchanie to nebolo. Obvezy som robila. Hlavu som si ako dala hore a no, do polohy položili sme ho. A to, čo treba bolo. Podávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Zatiaľ nie. Keby ste museli, tak by ste to zvládli? Myslím, že hej, hoci by som sa trošku bála, ale určite. A kde ste sa to naučili? Robila som, opatrovala som niekoho v rodine, ktorý bol dosť ťažko postihnutý, tak myslím, že by som to zvládla. Podávali ste už niekedy niekomu prvú pomoc? Trikrát asi, za celý život v Nemecku. Som robil autokaskadéra a tam to bolo každodenné. A trikrát asi, ja. Bolo to niečo vážne? Ani nie, prerazené plúca, mal jeden a druhý asi zlomené nohy, tuším, už si nepamätám, už 3 roky dozadu. A akým spôsobom ste im podali prvú pomoc? Tak to je ťažké. Jednomu, no to už si nepamätám, jednomu som dal dláhu na nohy, to viem, dosku s fáčom som mu tam naviazal, aby mal rovno nohu a tomu s tými plúcem už ani neviem, jak to bolo, to už si nepamätám. Ale pomohli ste im? Hej, žijú. A nebali ste sa, že im môžete aj ublížiť náhodou? Ani nie, nie. To už nás tam bolo viac, takže nejak sme to zvládli. A kde ste sa to naučili? Tak to prišlo tak z ničoho nič. No. Učiť som sa to neučil. Aj minulé policajti ma zastavili, tak som musel tam podávať. Tak prešlo to, prešlo. Tak asi v kurze prvej pomoci ste sa to naučili? Nebol som, ale tak tie kartičky som sledoval, pozeral, čítal som a tak. No tak mám dvojmesačnú dcérku, tak človek také veci potrebuje. Podávali ste už niekomu prvú pomoc? Áno. Pri akej príležitosti? Pri havárii. A aj ste teda zachránili človeka? Dá sa to povedať, že áno. Akým spôsobom ste mu podali prvú pomoc? No, klasickú. Dal som mu umelé dýchanie, vybral som ho z auta
a ošetril som mu rany. Kde ste sa to naučili? No, v autoškole. Aj zo školy ste si niečo pamätali? No, ja som není zdravotník, ja som strojár, ale tak niečo viem. No, už za tie roky, čo jazdím. Nebali ste sa, že mu môžete aj ublížiť náhodou? Tak bál som sa, jasne, že som sa bál, ale človek musí vedieť, jak ho chytiť a čo. Viete, tak to je ináč. Keď ho nechytíte správne, tak ho ublížite. Keď ho chytíte správne, tak ho neublížite. Podali ste už niekedy niekomu prvú pomoc? Áno. Komu? No tak synovi alebo niekomu bližnemu, ktorý to potreboval. A čo sa mu stalo? Mal zlyhanie srdca. A teda pomohli ste mu, hej? Áno. Kde ste sa to naučili? V škole. A ako ste mu tú prvú pomoc podali? Akým spôsobom? No, takže som mu stiskala srdce, dala som mu pod hlavou podložku a tak. Nebali ste sa, že mu môžete ublížiť náhodou? Bála som sa, mala som trému a bola som netrpezlivá, že ako to dopadne, že teda, že aby som mu len pomohla. Záležalo mi na to, aby som mu len pomohla.